Našej obci sa v tomto roku podarilo na základe reakcií na výzvy byť úspešnými v niekoľkých projektoch riešiacich bezpečnosť, životné prostredie, udržiavanie poriadku, vzdelávanie či kultúru. Obec Močnok v uplynulých mesiacoch zrealizovala viacero projektov, ktoré sme podávali v priebehu tohto, respektíve minulého kalendárneho roka. Z tých najväčších a najvýznamnejších spomeniem rekonštrukciu cesty dekana Dúbravického a vybudovanie parkovacích miest na tejto ulici, ale aj rekonštrukciu autobusových zastávok, dobudovanie kamerového systému, rozšírenie kamerového systému o nové kamerové body a samozrejme menšie projekty ako nákup drobnej techniky pre údržbu zelene a verejných priestranstiev, či už to bola kosačka, ktorú sme zakúpili z dotácie z Ministerstva financií, respektíve nadstavby na naše užitkové vozidlo multikára na zavlažovanie, ktoré sme riešili z poľnohospodárskej platobnej agentúry. Projekt na zvýšenie bezpečnosti, teda rozšírenie kamerového systému, bol v hodnote viac ako 13 600 eur. Modernizácia miestnej komunikácie v ulici dekana Dúbravického bola v hodnote takmer 200 000 eur. Na rekonštrukciu autobusových zastávok sme dostali viac ako 20 600 eur. Gorazdov Močenok podporil fond na podporu umenia 8 500 eurami. Na techniku na zabezpečovanie údržby zelene v obci sme prostredníctvom projektu získali 6 663 eur a environmentálny fond poskytol 13 000 eur na odpadové hospodárstvo. Ešte nás v tomto roku čakajú doriešiť projekty, ktoré súvisia s modernizáciou knižnice, a dočerpanie dotácií, ktoré máme schválené na tento kalendárny rok, či už z Nitrianskeho samosprávneho kraja, alebo z poľnohospodárskej platobnej agentúry. Knižnica získala na modernizáciu priestorov a knihy spolu 6 000 eur. Dni obce podporil Nitriansky samosprávny kraj 5 000 eurami a dobrovoľní hasiči získali na materiálno-technické vybavenie 3 000 eur.